Ďakujem pekne za uvedenie. Ako bolo spomenuté, ja som vedec, pracujem vlastne, ja som materiálový vedec, pracujem vlastne v oblasti primárne elektrokatalýzy a venujem sa hlavne technológiám v podstate zameraných na výrobu vodíka, materiálom na výrobu vodíka, ako aj materiálom pre vodíkové palivové články. Ten môj dnešný príspevok je v podstate, má taký zaujímavý názov, analýza využiteľnosti vodíka ako paliva pre automobily jednoduchým sedliackým rozumom. Ja som si jednoducho sadol, zobral som ceruzu a papier a spočítal som si v podstate, ak začneme využívať vodík veľkokapacitne, ako v automobilovom priemysle, čo nás to bude stáť? Používal som jednoducho trojčlenku, počítal som na prstoch. Ja môžem povedať z praxe, ľudia, ktorí ma najviac inšpirovali, a môžem povedať, boli veľmi inteligentní, to boli ľudia, ktorí vedeli používať jednoducho trojčlenku. Takže ja začnem s tým v podstate s vodíkom ako nosičom energie. Vodík je v podstate materiál, ktorý môžeme definovať ako nosič. Je to kvôli tomu, že vodík nevieme vyťažiť. Vodík, keď chceme vyrobiť, musíme do neho vlastne dať energiu. Čiže vodík je v podstate nosičom. A ak si chceme vybrať nejaký nosič energie, tak ten musí spĺňať určité kritériá. Prvým kritériom je, musí byť široko dostupný na Zemi. Potom musí tam byť nejaká reakcia s iným prvkom za procesu uvoľnenia energie, bez uvoľnenia škodlivých produktov. A tretie kritérium je možnosť výroby alebo obstarania dostupnou technológiou a lacnou technológiou. Ak sa pozrieme na periodickú sústavu prvkov, tak v podstate jedine dva prvky spĺňajú tieto kritéria. Jedným z nich je uhlík a jeho deriváty. Samozrejme, to kritérium uvoľňovania škodlivých produktov neplatí, keďže oxid uhličitý je skleníkový plyn. Takže v podstate jediným prvkom, ktorý ľudstvo má, je vodík. Čiže výhody vodíka ako nosiča, ako energie vo vodíkovej ekonomike sú takéto, že je to ekologický nosič, čiže v podstate spaľovaním vodíka vzniká len vodná para. Môžeme ho spaľovať priamo horením. Mnoho našich technológií je v podstate založených na jednoducho na horení alebo sofistikovanejšie v palivovom článku. Môžeme ho vyrobiť čistým spôsobom elektrolýzou vody. Vodík má ale niekoľko obrovských nevýhod, ktoré vlastne pramenia z toho, že tento materiál je najľahším prvkom na Zemi. Má nízku mernú hustotu a nízku energetickú hustotu pri ambientných podmienkach a vlastne pre zvýšenie tejto hustoty, keď ho chceme prepravovať napríklad cisternami, je nutné ho stlačiť alebo skvapalniť. Ja som našiel na internete taký veľmi ako atraktívny koncept, v podstate, ktorým vieme široké masy ľudí vlastne ako pritiahnuť na tento koncept, je vlastne koncept šanghajského auta. Hej. Čiže v podstate miniatúrne autíčko, ktoré má vlastnú čerpaciu stanicu na solárny pohon. Palivo mu sprostredkuje maličká čerpacia stanica a v podstate vodík dokáže vygenerovať maličkým solárnym článkom. Čiže skúsme si tento koncept aplikovať vlastne na masovú škálu, čiže skúsme, či tento koncept je aplikovateľný vlastne na naše podmienky, vlastne na toľko, koľko aut máme na cestách, v podstate na našu Slovenskú republiku, vlastne na dopravný priemysel na Slovensku. Ja som, veľmi sa mi páčil tento citát z Biblie, kde sa vlastne citujem, ak niekto z vás chce stavať vežu, či si najprv nesadne a neprepočíta náklad, či má na jej dokončenie, aby sa mu potom, keď položí základ a nebude ju môcť dostavať, nezačali všetci, čo to uvidia, posmievať. Tento človek začal stavať a nemohol dokončiť. Ja som asi pred 20 rokmi, ako mladý vedec, pracoval v jednom špičkovom americkom týme, ktorý vlastne urobil veľmi obrovský objav, teda prelomový v oblasti palivových článkov, v oblasti katalýzy, kde vynašiel materiál, ktorý bol aktívnejší na báze platiny, ktorý bol ešte aktívnejší ako platina. Tento objav v podstate znamenal to, že ak sa nám podarí v podstate pripraviť katalyzátory, ktoré
ktoré budú obsahovať menšie množstvo platiny, ktorá je veľmi drahá, tak v podstate budeme dokážeme teda nahradiť spaľovacie motory vodíkovými palivovými článkami. Bohužiaľ sa nepodarilo zlepšiť vlastnosti týchto katalizátorov tak, ako by sme chceli. A vlastne ja som bol vlastne svedkom takej smutnej udalosti, keď americká vláda v podstate zlomila palicu nad vodíkovými palivovými článkami a posunula to všetko na batérie. Ale tento fundamentálny problém v katalýzi, ako vynájdenia lepšieho katalizátora alebo aspoň takého dobrého katalizátora, ako je platina, stále existuje. To sme neostránili. Hej. Čiže to treba vlastne pamätať, že je ešte veľmi veľa, čo musíme my vedci urobiť vlastne v oblasti tej fundamentálnej vedy. Čiže poďme si teraz len spočítať jednoducho, čo nás to bude stáť, ak zavedieme vodík ako palivo pre automobily. Ako som spomenul, vodík je možné spaľovať priamo v spaľovacom motore. BMW má koncept vlastne založený na tom, či v podstate klasický spaľovací motor upravený na spaľovanie vodíka. Tento koncept nie je zlý v tom, že vlastne nepotrebujete pokročilú technológiu vodíkového palivového článku, stačí vám spaľovací motor a samozrejme vlastne výfukom vlastne odpadom je v podstate len vodná para. Tento koncept je dobrý v tom, akurát, že termodynamicky, ak si pozrieme, tak v podstate sme stále limitovaní tým klasickým spaľovacím motorom, čiže tým Carnotovým cyklom. A tá maximálna účinnosť toho motora je zhruba tých 37%. Hej. Čiže len 25% tej energie, ktorá je vlastne v tom vodíku, sa preniesie na tie kolesa. Hej. Čiže to je len štvrtina, čiže veľmi málo. Samozrejme, vodíkový palivový článok je atraktívnejší koncept, kde teoretická účinnosť je zhruba na úrovni 80%, prakticky je to zhruba 50%. Hej. Čiže vodíkový palivový článok v podstate funguje ako batéria, do ktorej externe privádzame palivo a kyslík v podstate. Hej. Čiže poďme si teraz pozrieť, ako to vyzerá z energetickou objemovou hustotou vodíka v porovnaní s fosilnými palivami. Ak sa pozrieme v podstate, čo má zmysel, v podstate, na čím má zmysel uvažovať, ak uvažujeme o cestnom transporte, je vodík, ktorý je stlačený na 800 atmosfér alebo kvapalný vodík. Hej. Ak si pozrieme, tá hustota, energetická hustota toho kvapalného vodíka je zhruba 3,5-krát menšia ako kvapalného oktánu. Kvapalný oktán reprezentuje v podstate benzín. Hej. Čiže ak zase treba sa ale všimnúť, že vlastne gravimetrická hustota vodíka je zhruba 3-krát vyššia ako hustota, vlastne gravimetrická hustota metánu. Čiže ako by to vyzeralo prakticky na tej čerpacej stanici? Ja som to prepočítal, že jeden ako megakamión dokáže doviesť zhruba 40 000 litrov benzínu. To zodpovedá energii 1400 gigajoulov. Jeden kamión vodíka, ktorý je vlastne kvapalný, a to som hľadal naozaj ako maxikamión, ktorý odvezie ako maximálne, čo sa dá, zhruba 1 tonu, tak by sme potrebovali 10 takýchto kamiónov na jeden kamión s benzínom. Hej. Čiže tu si treba v podstate uvedomiť, že takáto cestná preprava vodíka asi nie je veľmi energeticky rentabilná. Čiže sieť v podstate, čiže čo má v podstate zmysel, je možná vyrábať ten vodík na mieste, respektíve dopravovať ho infraštruktúrou ako na plynný vodík. Ak by sme si teraz, ja som si prepočítal teda, tá Toyota Mirai vezme zhruba 1 kg vodíka na 100 km, na 800 km, čo som zobral, že je nejaký štandard na nejaké dobré auto, je vlastne 13 gigajoulu, hej, čiže potrebujeme 8 kg vodíka. Keď mám klasické auto, ktoré používa benzín, tak potrebujeme zhruba na tých 800 km 56 litrov. Tam vidíme, že v podstate tá energia je dvojnásobná v porovnaní s tým vodíkom, 1,96 gigajoulu. Ale ak si zoberieme dobrý, úsporný naftový motor, napríklad Škoda Octavia, tak tá urobí
na 100 km 4 litre nafty v podstate. Čiže na tých 800 km potrebujeme 1,21 gigajoulu. Čiže ja môžem potvrdiť, lebo mám v podstate Škodu Octaviu. Dá sa urobiť, keď to netlačíte, Košice Prešov ja urobím pod 4 litre, ako v pohode. Čo ma v podstate akože príjemne prekvapilo, že Škodou Octaviou nepoužíva viacej energie ako Toyota Mirai. Hej? Ale samozrejme je to fosilné palivo, takže tento koncept je samozrejme ako dlhodobo neudržateľný. Ja vám som chcel ukázať v podstate, že ako dobre je na tom spaľovací motor na naftu. Čiže keďže dovoz vodíka je problematický, tak skúsme si ho vyrobiť priamo na mieste. Čiže koľko energie by sme na to potrebovali? Hej, dajme na to, ak by sme teda zobrali koncept, že budeme vyrábať vodík na čerpacích staniciach, tak poďme si teda ako prepočítať celé to, čo by nás to teda stálo energeticky. Čiže v roku 2015 bola ročná spotreba nafty a benzínu zhruba 2 milióny tón. Jedna štvrtina bol benzín, tri štvrtiny bola nafta. Jedna tóna paliva obsahuje 44 gigajoulov, čiže denná spotreba energie v automobilovom priemysle na Slovensku by bola 70 gigawatt hodín. V podstate, ak si to teda prepočítame, koľko energie by sme vlastne potrebovali na výrobu vodíka, ktorý by vlastne obsahoval tých 70 gigawatt hodín, ako nebudeme skvapalňovať, tak potrebujeme zhruba 100 gigawatt hodín denne. Slovenské elektrárne vyrobia denne 54 gigawatt hodín. Ako neviem, či si to všetci uvedomujeme, teda vlastne čo nás to bude stáť, ale my si jednu vec neuvedomujeme, že v podstate energiu, ktorú berieme z ropy, to je energia zadarmo. Samozrejme, platíme na čerpacích staniciach za ten benzín a naftu, hej, ale tá energia je v podstate vyťažená zo zeme zadarmo. Hej. A my tú energiu budeme musieť vyrobiť. Takže v podstate, čo nás to... Ja som vedec, hej, vedci sú v podstate majú takú mentalitu, že stále sa snažia navrhnúť nejaké riešenie, ktoré by bolo priechodzie. Skúsme si teraz... Pozrieť teda, aké máme možnosti vyrobiť čistej energie. Čiže skúsme to čisto cez fotovoltaiku, hej. Či by sme dokázali sa približiť tejto dennej spotrebe. Ja môžem povedať teda, s fotovoltaikou mám osobné skúsenosti v tom, že teraz mi inštalujú na strechu solárnu elektráreň. Čiže vlastne pozrel som sa na tú celkovú technológiu, čo to stojí, hej, mám to prešpekulované, teda, hej, všelijaké analýzy som videl, hej, a čiže v podstate z predpokladov, z ktorých som vychádzal, je, že na 1 kW inštalovaného výkonu stojí zhruba 1000 eur, to je reálna cena. Stojí vás to ešte viac, samozrejme, musíte ako prirátať k tomu náklady na inštaláciu. No a priemerná denná výroba 1 kW fotovoltaickej elektrárne je zhruba 2,74 kWh energie, to je spremerované na celý rok. Tu si treba jednu vec uvedomiť, že vy pik energie vyrobíte v lete. V zime vy energiu, v podstate, ten výkon je možno štvrtinový. Teraz na dennú výrobu energie 97 gigawatt hodín by sme potrebovali pri tejto cene investovať 35 miliard eur. Ja len uvediem, ako za rok 2022 náš rozpočet pracuje s príjmami 19 miliard, Slovenska teda, hej, rozpočet Slovenska, výdavky sú 25 miliard, hej. Schodok máme 5 miliardový. A ešte uvediem, že čo stala výstavba 3. a 4. bloku jadrovej elektrárne Mochovce, je to najväčšia investícia, ktorá bola ako na Slovensku urobená v dejinách Slovenska, stalo to 6,2 miliardy eur. Takže záver, človeče, pomôž si sám a možno ti aj vláda pomôže. V podstate, ja tu nie som pesimista, pretože ja vám môžem povedať, v dnešnej dobe inštalácia fotovoltaickej elektrárne je ako teplé rožky. V podstate ja som mal veľký problém zohnať firmu, ktorá by mi v nejakom normálnom čase dokázala nainštalovať fotovoltaickú elektrárne. Čiže je tu obrovský záujem bežných ľudí si fotovoltaiku dávať, nainštalovať. Čiže ja si myslím, že tento koncept by mohol fungovať aj v podstate
ako u bežných ľudí, že by sme ich dokázali teda presvedčiť na to, že by si dávali inštalovať teda tú fotovoltaiku s tým, že vlastne tie prebytky by išli do vodíka. No a teraz v podstate skúsme si teraz pozrieť na možnosti vyrobiť toho zeleného vodíka v Slovenskej republike. Chcem povedať, že bežnú fotovoltaiku, ktorú si taká bežná domácnosť dá nainštalovať je 3 kW elektráreň. Je to vlastne kvôli tomu, že bežná spotreba slovenskej rodiny je zhruba 2 MWh ročne. Tento výkon vám pokrýva 1,5 násobok toho. A je to vlastne aj legislatívne maximum, čo si môžete dať nainštalovať. Distribučná spoločnosť vám povolí maximálne 1,5 násobok toho, čo vy potrebujete ročne. Hej. Čiže tie 3 kWh, to je taký priemer na Slovensku, čo si ľudia dávajú inštalovať. Prebytok, ktorý by sme mohli dať do vodíka, ak berieme, teda máme predpoklad, že máme 1 000 000 rodinných domov na Slovensku, čiže podľa sčítania vlastne nedávneho, ktoré prebehlo, je vlastne tento údaj, tak denne vyrobíme prebytok 2,74 GWh. Oproti stovke je to nič. Ak by sme si ale dávali inštalovať ako vyššie výkony, tam tie prebytky sú vyššie a v podstate pri maximálnom výkone, ktorý legislatíva povoluje pre malé fotovoltaiky, je 10 kW výkon, ten prebytok energie by bol 21,92 GWh. Čiže tu sa už približujeme k tým požiadavkám. Samozrejme, ja som vychádzal v tom prepočte z údajov, že vlastne tie palivá, ktoré sa spotrebujú na Slovensku, tak sa spotrebujú vlastne dopravnými prostriedkami, ktoré sú oveľa menej účinné, ako je Škoda Octavia. Hej. To znamená, že ja si myslím, že reálne by možno na ten vodík stačilo 50 GWh denne. A samozrejme, batérie sú na tom trošku lepšie, lebo tam nestrácate vlastne tú energiu, hej, vlastne ako pri vodíku. Čiže pri batériách by v podstate tento výkon možno pokryl polovicu vlastne spotreby pre elektromobily. No a ešte vlastne posledných troch slajdoch by som chcel povedať trošku, že čomu sa venujeme my. Ja sa venujem teraz v Košiciach vlastne s môjim výskumným tímom na vývoji nových materiálov pre alkalické elektrolyzéry, na zdokonalenie existujúcich materiálov. A vlastne v tejto technológii sa používa Rényho nikel, to je vlastne štandard. Tu je ukázaná vlastne najväčší svetový alkalický elektrolyzér, ktorý bol spustený v Japonsku v roku 2020 a vyrobí zhruba 2 tony vodíka za hodinu. Spotrebuje 10 mega, teda výkon má 10 megawattov. Hej. Takýto v podstate elektrolyzer potrebuje ako malú elektrárne k sebe, aby mohol fungovať. No a my sme nedávno robili taký veľmi zaujímavý objav. Ten štandardný katalizátor, ako som spomenul, je nikel. Ten má štruktúru FCC, to je face center cubic štruktúra. A nám sa podarilo pripraviť molybden vo forme, ktorý sa bežne vyskytuje vo forme BCC, ako base center cubic, pripraviť vo forme FCC. A tá forma FCC sa ukazuje, že je oveľa slubnejší katalizátor ako nikel. A ja uvediem vlastne naše meranie na pravej strane je vlastne časový vlastne pokles napätia alebo v podstate prepätia na elektróde z FCC molybdénu a z FCC niklu. A v podstate vidíme, že ten molybdén je lepší v tom, že má o 150 mV menší pokles napätia ako na nikle. Ak si to teda prepočítame, ak by sme takýto materiál použili na miesto niklu, tak ročná úspora energie by bola 15 GWh denne, to znamená 5 TWh ročne. Jadrová elektrárne Mochovce vyrobí 7,44 TWh ročne. Čiže to som vám chcel ukázať, že taký fundamentálny výskum v oblasti materiálov, ako je dôležitý v podstate v takomto ako veľkom meradle vlastne, tej veľkej aplikovateľnosti v podstate na takejto škále. Hej. Takže v podstate to je všetko, čo som vám nechcel povedať.
Ďakujem za pozornosť.